Ahoj Sámko. Chcem ti pustiť replay jednej bitvy, ktorá sa mi fakt podarila. Písal si mi, že mám hrávať Totok, či Totok, no moc to nehrával. Hlavne som hrával Wetzlar, tam nám moc nechýba, to som tiež nehrával. Hodne som hrával Artinu prémiou, tá ma fakt chytila. Posádka, ako vidíš, dosiahla 100%. Zvolil som, že prvý perk budú brať šivec zbraní. A urýchluje to všetko, hlavne to nabíjanie to nám môže. Robil som to s kreditov, ktoré minieme na vybavenie, až bude v akcii samozrejme, pretože bez toho nabíjak 300, pohondela 500 a sme na suchu. Dobre, ale replay je tuď s týmto fešákom, ako vidíš, posádka tiež nič moc. No, poďme na to. No, takže sme v hre. Je to Ensk, T1 Heavy, top tier, parádička. Musíme si ale najprv nastaviť trošku slabšie zvuk, pretože to strašne ramcajzuje. Takže tak. To dúfam, že ma bude trošku počuť. Bez toho to fakticky není počuť nič, len motory. Takže chcel som ísť sem tuto, na stred niekde a odtiaľ sa dá dobre strieľať aj do mesta, aj tuto rovno. Si pridáme. Dobre, ideme na to. A prvé samozrejme vedľa. Išiel tam ten stíhač, ten som si chcel vychutnať, štvorkový, to dám na ranu. Šup ho do toho polena pred sebou. Ďalšie odhalenie. A opäť vedľa. Aspoň jednu. Aha, ako som spomínal, dá sa tu dobre strieľať do mesta. Do zeme. Aj s plamienkom, tak to máme radi. Prvýky. Stíhačov čaká na mňa, pravda, že čaká. To tam, druhý kill. Jedno do steny, to len tak, aby sa nepovedalo. A pozri, čo sa tu prirúdi. Chudáčisko, ten ani nevedel, čo hrá. No, ale teraz sa tu prirúdilo niečo horšie. A teraz sa Andrej zasekol na núba, pozri, ako nakladá. Teraz mi došlo, že som zaseknutý. Našťastie to nebol bohjaký hráč. Štvrtý kill, 7-4 vyhrávame, no easy, musíme mu zabíjať všetko. Tak, do steny, to je ono. Ale táto hevinka načatá, to bolo lákavé. Hlavne, keď sa mi to núkalo takéto skvelé krytie. Ako uvidíš za chvíľu. Trafil ma, ja jeho, hej. Som ho trafil, on ma trafil, ale vyšiel hranic. 5. kill, 11-5, no rýchlo, aby sa mi čosi ušlo. Čo to tam? Excelsior bojoval sám, tu sa nám spúšla Artinka, ale sa vykašľal, išiel som do Excelsiorovi pomôcť, ten tam mal 2 tanky, sa mi mohlo čosi ujsť. A vybral som si Štuga. Ten má viacej HPčiek. Ale ako rýchlo sa Štug krúti, pekne som svoj vetrakol, spravil sa, je to parchantek. Dingol som ho. Neviem, či som teraz netrafil ten stĺp. Ale tam už som ho zabil. 7 kill. A hráme necelé 4 minúty.
tu je to, čo je podstatné. Screeny. Áno, M-ko, ako sa dalo očakávať. A Ridley Waltersova medaile. Tak túto nemám ani ja. Je iba na účte, napríklad teda na tvojom účte. Ďalšie staty, samozrejme topka. Zárobek slabý, ale je. Koľko? 3600 skúseností, to je dobré. Je to veľmi dobrý tank. Takže vidíme sa.